Láska občas zabolí. Michal ma podvádza. A celý život sa zdá byť na nič. Oci? Medzi všetkými hotelmi na svete on si vybral tento. Ale v každom okamihu. Vždy to začína takto romanticky. A potom ťa nabúcha a nechá v lese s medveďom. V každom veku. Ja sa asi nikdy neožením. A najlepšie na horách. Na horách budú určite nejaký zaujímavý chlapi, nie? No, ženatý. Alebo rozvedený s milenkami. Sa môže objaviť. Ja ho tak strašne milujem. Ten pravý. A to bude legrace. Najväčšie slovenské a české herecké hviezdy. Uá, to aká cica sem ide. Romantika a jeden medveď. A teraz pozor. Česko-slovenská romantická kinopremiéra. Tati! 9. decembra na Jojke.